Ahojte milí priatelia, vítam vás po dlhšej dobe pri sledovaní Botanikuly. Toto už je asi 6. časť, takže už ani si poriadne nepamätám, v ktorej komnate sme to skončili. Áno, nachádzame sa tu asi v nejakom lunaparku, kde musíme hlavne... Toto už sme vyhrali. Čiže kde musíme hlavne pozbierať tie slepice, tie kurčatá, alebo čo to je, sliepočky. Ideme sa pozrieť sem dole. O, tu je nejaká príjemná magická skrinka, ktorú treba asi otočiť. Točíme s ňou, čo z nej vyletí. Bubu, bubu, bubu. Ešte bude bubu. O. No, poďme ešte potočíme. Sliepočka, beriu. Áno, máme sliepočku. Wow, tak to bol dlhý pokrik. To bol asi najdlhší pokrik v Botaniku. To je dobre. To asi, neviem, či to nebude práve ten tvorca zamanitý design, pokorný. Pekný myšiak. Jasné, ešte potočíme. Oh, to bude asi z cookie žeby. Zajímavé, tvorcovia sa tu vyhral. Oh. Ďalšia hlava. Áno, čo nám ešte priniesie naša čarovná bednička? Oh, smajlík. Ale na druhú stranu. Mŕtvý šáša. A ďalší tvorcovia. Wow, super, toto už asi pokračuje nejaký easter egg. Toto bol E.T. volá domov. Wow, crazy. Bublinka. Ešte potočíme, až pokiaľ sa nám nezačne niečo opakovať. Tak, ďalší. Áno, máme kartu. Áno, čiže konečne sme dotočili a už by sa toto malo všetko aj opakovať. Čiže to už nebudeme riešiť. Ale pozrieme sa, či ešte náhodou nebude ďalšia sliepočka tu na tom treťom pokuse. Dobre, takže nie. Super. To bola príjemná vsúka. Dobre, ideme sa pozrieť asi v tej hornej sme už boli. Áno, tu sú tučňáci, s ktorými sme sa zabavili. Takže ideme sem dole. No. Tu máme nejaké... niečo spiace. Zajímavé, tu nejaký šašek, jašek sa chechtá. Tu bude možno jeho synáček. Dobre, takže skúsime túto loptičku, že by... čo to spraví? Aha. Dobre, čiže loptička len skáče. Viditeľne tu budeme musieť niečo pozapájať. Kuk, kuk. Kuk. Čiže budeme musieť asi zobudiť práve tohto páča. Ťahni, o. O. To je príjemný smiech. Taký škodoradosný by som povedal. O, sa zobudil konečne. Vstávame, budíček. Wow, ešte nejaké svetlušky tu povylietavali. To sú žiarovky. Ešte nejaká vyletí. Aha, to už je všetko. Ale tu by si mali sliepočku dostať. Kukačka, dostali sme kartu kukačka. Konečne už vidím názvy. Lebo som si zapol notifikácie a teraz mi to tu vyskakuje. Keďže nehrám fullscreen, tak vidím a vám rovno aj budem čítať, ako nazvali jednotlivé karty. Fíha. Treba si spraviť hluk, alebo ja neviem. Stále nemáme našu sliepočku. Takže ako by sme dostali našu sliepočku? Takže bohužiaľ nič. Aspoň nevidím, čo iné by sme tu mohli spraviť. Ujdeme, možno sa sem vrátime neskôr. Dobre, takže ideme hneď do vedľajšej komórky. Čo tu nájdeme?
Tu je nejaké sluchátko. Asi nám niečo povie. Krásna hudba inak, musím podotknúť. Fakt veľmi pekná. Skupinka 2 si dala na tom parádne záležať. Príjemca. Tak toto asi nebolo rozhlas, to bola nejaká diera, kde bolo všetko toto schované. Ber tú sliepočku. Ber ju. Juhu! Wow. Čo s tým bolo nikmi? Ešte sa dá niečo spraviť? Ale ešte možno niečo sa mi zdá, že by sme tu mali ešte vytvoriť. Alebo len takto. Hodiny idú, hodiny sa točia. Aha, čo, otvoríme niečo? Hej, bysťu. Takže zbierame, pozrite sa, čo už máme všetko možné. Ešte možno sa nám niečo podarí. Vyklikať. Strážnik. Ale slnečník, čo to je? Asi už nič. Bolo s loptou, nemôžeme hýbať. Struna ešte možno. Áno, to je všetko. Keď roztiahneme dážnik, nejde po to. Dobre, idem odtiaľ, veď slepice sme už zobrali. Dobre, takže nachádzame sa tu a ideme pokračovať asi týmto smerom. Veľmi sa mi páči tento Luna Park, lebo je tu veľa takých rôznych izieb, alebo ako by som to nazval, lokácií, ktoré sa im pozdávajú. No, máme tu rodinku Gaštanov, asi tú, ktorú sme zachránili práve. Mamka Gaštanka nám niečo schystá uvariť. Ako si tam deti urence čvirikajú? Tu je, chceme ju. Ale oni ju chcú zjesť. Takže pokiaľ im dáme niečo iné na tanier, tak nám dá kuriatko. No, čo by mohla chcieť? Fúha. No neviem, nejak to tam nešlo vložiť. No, máme ďalšiu mincu. Čo si za to kúpime? Kde ich použijeme? Ako si tam pekne spievajú deti urence. Dobre, deťurenci si spievajú. To je hotové. Dobre, mamka Gaštanka nám nedá, pokiaľ neprinesieme niečo na jedenie. Takže nič z toho, čo sme si už zobrali, mám inventári, sa nedá použiť, takže zatiaľ to budeme ignorovať a ideme sa poprechádzať ešte. Ideme sem, dole. No, tu máme čo? Chytme si. Aha, čiže nemôžeme vyrušiť. Aha, čiže nemôžeme ani zobudiť, dotknúť sa, čiže nejak potichu. Fíha. Na čo by mohla byť táto nádoba? Fíha. No. Nič. Takže neviem, ako by sme tu mohli utišiť chrápajúceho do pana domáceho, alebo pani domácu. Dobre, zatiaľ si to aspoň takto preskúmame a pokiaľ možno niekoho niečo napadne, tak môže nám napísať aj do komentárov a skúsime si to v ďalšej časti objasniť. Dobre, tu sme už boli, poďme do tejto veľkej. Fíha. Tu sa už chystá sliepočka asi do polievočky. Chceme si ju zobrať? Ide to? Aha, čiže asi nemôžeme.
musíme presvedčiť asi týchto obyvateľov o tom, toto je asi pohostinstvo, lebo vidíte, každý si dáva nejakú grepovú šťavu, tento už asi sa napil toľko kola loky, že už má toho dosť. Trošku soli. Aha. Čiže takto to sypeme. Veľkého sme zobudili. No a teraz vyskočím na neho. Super. Takže sme ukradli sliepočku. Juhu. Ale to sme ale beťári, čo? To bolo dobré. Čiže viditeľne smedný veľký gaštan sa chce napiť trošku z teplej polievočky. Hladný je to, ale hladonož jeden. No, takže vypadneme odtiaľto. Tu sme už získali našu sliepočku. A ideme asi sem. Tu sme ešte asi neboli. Sliepočka, ideš k nám? Nejdeš. Nejakú kartu, že sme dostali? A to je ten spachtoš. No, a čo skúsime práve tu na vyrobiť? Sliepočka, nič. Aha. Wow, to sa nám podarilo. No, aj keď som to... čiže my sme vymenili v podstate sliepočku za tú sošku, ktorú sme našli. Tak to je super. To je super. Podarilo sa to. Takže máme ďalšiu sliepočku, ešte nám ich treba 7. Dosť. Takže toto máme. Tu sme už boli, že by hore, ale skúsime sem. Tu máme nejakého umelca, maliara, alebo neskôr maliara. To je ten, čo suší, alebo rámuje si rastliny a zvieratá? Prečo má tam sliepku, keď tu má rôzne iné veci? Kaktus, tu je nejaký hrášok. Čiže on od nás chce práve asi nejaký takýto citrusový plot, alebo čo to je? A za to nám dá na výmenu práve sliepočku. Berme si ju, pokiaľ nám neutečie. Takže to by si mali. Paráda. Takže ideme ďalej. Skúsime jednu z týchto dvoch, asi tú menšiu. Dobre. No, a tu sme asi už aj boli, či nie? Náhodou. Alebo nie, to sa mi asi iba marí. Krásny ohňostroj. Ale tu sme už asi aj boli. Krása. OK. Už by sa asi niečo stalo, lebo... Áno, my sme tu asi aj boli. Sa mi zdá, že tento strom rastol do výšky, takže... Dobre, to sme tu hore. Ideme do tohto veľkého. No wow, to sa nachádzame kde teraz? V opustenom divadle. Fíha. Že by vstupne potrebujú hodiť? Ani nie. No, tak tu je taká tma, že nevidíme vôbec nič. A ani nič sa tu nedá spraviť. Takže tu by sme potrebovali nejak potom zasvietiť svetlo. Dobre, takže tieto tu sme už dali všetky veci, ešte tu máme tieto 3. Poďme sa pozrieť sem. Tu máme nejakú vugačaka. A robí nejaký zvláštny spirituálny tanec. Čo by sme odtiaľ mohli zobrať a použiť? Asi iba ja. Čo, nejak skľudním? Dám mu facku? Uuuu.
Nie, že na nás dá nejakú kliatbu. Takže máme sa zbaviť nejakého pavúka a všetko bude v poriadku. Ale my chceme kuriatko, sliepočku. No, to musíte zachrániť, ono je v takom tom vajíčku. Bujakaša, bujakaša. Čiže zožente toto a bude aj sliepočka, aj zachránený pavúček. OK, super. Ako povieš? Ako povieš, tu si niekto hral piškvorky? Zajímavé. Wow, takže toto bude asi kmeňový šaman. Poďme sa pozrieť sem ešte. No, čo to tu máme? A mincu, ktorú hľadáme, čiže už máme 3. To sa nám páči. A tu je sliepočka. Ha, no poď vonku, sliepočka, poď. Tu máme ešte ďalšiu mincu hodiť. No, skúsme. No poď, sliepočka, pozri, ako už krásne prší. No ešte jednu, ale to už bude taký lejak, že nás asi zaleje po krk. Aj. Hahaha, čiže takto. Aj takto sa dá dostať k sliepočke. Super, už iba 5. Dobre, to by sme mali a ešte skúsime tu, no. No poďte, moji milí. Lucernička, vetvička. Huba. Jerko. No čo tu, spia nejakí dvaja spachtoši? Vy ste asi vypili všetko toto, že? No, použijeme lucernu. Ej, bysťu. No, tak toto asi nebude kola loka. Čiže asi takto sa budeme musieť rozbehnúť. Zvedaví, či sa nám to podarí. No, poď. Super. Lucernička to dokázal. Wow. Čo to tu máme za sekvenciu? Wow. Asi nám chce naznačiť, že sa mierne podgurážil týmto džusikom. Takže asi to nebude dom. Hribík. No, glo. No hribík, čo má za halušku? Fíha, takže ideme popraskať asi bublinky. Oj, padáme k pavúkom. Fíha, čiže ani pani Huba to nezvládla. Tak nič, chod si oddychnúť. Vyskúšame veľkú makovú hlavu. No. Máme asi chytať. Aha, čiže musíme chytať a tak nám vyrastie bublinka, v ktorej sa nachádzame a asi budeme môcť vyskočiť alebo sa niekam odguľať. Som zvedavý. No, chytaj. A tu máme aj sliepočku. Tak to je super. Už iba 4 sliepočky ostali. Ale ešte koho sa, ešte dáme pierko, nech sa napije. Čo tam? A ešte aj konárik potom. Možno tu budú 2 sliepočky práve. Hej, padá. Chytaj. Nedá sa chytiť. No tak neviem, o čo tu ide. Ale dobre, uvidíme asi až keď doletíme. Nedajú sa praskať tieto guličky, nič. O, to, že by sme sa mali dotknúť. Puk. No, to asi bola chyba. A padáme do priepasky k pavúkovi. Trošku sa nám podgurážil aj pán Pierko. Ešte skúsime konára. Pán Vetvička, poď. Čo zvládneš ty? Fíha. Tu sa asi nedostanem, asi každá jedna nás má
pofúkať alebo odfúknuť. Áno, lebo hneď sa aj sfarbujú do inej farby, ako vidíte. Takže vyskúšame, či aj tu na niečo bude. No. Ešte. Možno ešte do inej farby sa to sfarbí. No ešte, no, vyskúšame. Či... Zase? No dúfam, že tu nebudeme hopsať pol dňa. Možno všetky treba takto zafarbiť. No po dole, pán vetva. Ha. Tu už je zlý pavúk, ktorého nechceme. Chcem ešte. No a keď ešte raz dáme? Aha, čiže už aj tu je pavúk. Skúsime sem. A ešte dvakrát. Nie, to sa nepodarilo. Ale ja si myslím, že práve konárikovi pánovi vetvičke by sa to podarilo, no. No, myslím si, že hej. Ešte vyskúšame, aj keď je to zdlhavé, ale vyskúšame ešte. Vyskúšal by som možno všetky zažňať. Aby sme vedeli, aby sme zistili v podstate, že či náhodou tu nedostaneme až dve slepice. Ak by boli dve, tak by to bolo úplne super. Ale by sme sa mierne odrazili a už by nám chýbalo iba menej. No, pofúkame si. Trošku je to zdlhavá táto časť. Ale pán Vetvička si určite užíva teraz let vzduchom v bublinke. No to je jeden veľký nezbedník. Dobre, tu už by malo chvíľový spavúčik. Dobre, takže tu už máme pavúka. Nechoď tam, dole, sem. Ešte sem poď, dole. No, teraz ide čierna sem. A ideme. Znova sa tu sem trafíme. Dávaj pozor, nie pavúka. Nech to nemusíme robiť znova. Ja si myslím, že to bude práve slepice, lebo je to také zdlhavé, že amanite... Nechcem, neodražej sa takto. Sem dole, sem. Tak, a ešte. No, takže aspoň sme prišli na to, že máme smolu. Čiže iba lucerna to dokázala. Dobre, takže môžeme ísť vonku. Berme si aj opitú vetvičku. Dobre, takže budeme asi pokračovať niekde v prehľadávaní ďalších miestností, ale tu si túto epizódu ukončíme. Mne sa aj celkom páčila, keďže sme boli v toľkých rôznych miestnostiach a toľko rôznych mini hier sme si zahrali, takže pokiaľ sa aj vám páčila, nezabudnite dať like, dajte aj nejaký koment. Takže ďakujem pekne, majte sa.